Myslíte si, že existuje nejaký úžasnejší vynález ako automobil? Od svojho vzniku prináša radosť všetkým, zohral významnú rolu vo všetkých zásadných premenách spoločnosti. Ale je to ešte stále v súlade s dnešnou dobou a vnímaním sveta. Je únosné, že niektorí majú právo na vozenie sa autom, zatiaľ čo ostatní sú bez prostriedkov. Prečo potešenie jedných musí stáť životy druhých? Prečo má úsilie o čo najlepší život dnes znamenať horší život zajtra? My v spoločnosti Renault si myslíme, že je na čase zmeniť chod vecí. Pre nás je potešenie z jazdy nielen potešenie pre vodičov, je to radosť, ktorú zdieľame so všetkými, ktorí nás obklopujú. Pre nás je bezpečnosť viac než figurína vymrštená počas nárazového testu. Pre nás sú to skutočné životy, ľudia. Pre nás sa globálne otepľovanie nekončí iba emisiami, ktoré vychádzajú z výfukov. Touto otázkou sa zaoberáme neustále. Pre nás nastal čas začať vyrábať elektrické vozidlá a opäť vrátiť automobil bližšie súčasnému človeku a životu. Renault. Drive the change. Renault vám želá šťastný nový rok.